OK, vítajte pri dnešnom videu a dnešné video bude o tom, že nesmieme opustiť kruh. A za chvíľu to začína, takže ja tam rýchlo pôjdem. A táto hra má 55% hodnotení, čo vyzerá celkom dobre. Ja som to raz skúšala hrať a podarilo sa mi to neopustiť a zostať ako posledná. To je vlastne cieľ hry. Neopustiť kruh a zostať tam ako posledný. Dúfam, že to bude fajn easy, pretože tu nejde iba o to, že budeme vlastne sa snažiť zostať v kruhu, tak my aj musíme to prežiť. Starting in, no za chvíľu to začne. Ja si to pripravím do rady na vecko. A tu máme vítanie. To win, you need to stay last in the circle. Good luck everyone. F-ko. Ja nutne potrebujem na tie toalety. Ale že mne to nejde, ja tu furt mačkám F-ko. No tak, väčšinou záchody fungujú až. Ne. A tu je to vlastne vidieť. Tu, že jak som hladná, jak potrebujem na vecko a jak moc som smedná a jak potrebujem spať. A ja musím vlastne prežiť, lebo hneď ak si niečo z týchto dostane na nulu, tak je vlastne umrem. A to vidíme na 121 a práve je tu trampolína. Tak to berem. Aj keď neviem, k čomu to tu bude, ale dobré. Yes. Môžeme sa mlátiť rybami. To je vlastne také, a tu máte rôzne aktivity, nielen ostávate v tom kruhu, ale proste sa snažíte. Niektoré veci sú také, že... Počkaj, voda, yes. Nesmieme umrieť. To je moje základné poslanie, neumrieť. Zatiaľ akože nič zaujímavé extra sa tu nejde a chce všetky veci, ktoré sa tu teraz spavnú, napríklad tá trampolína tu až do konci hry zostanú. A to bude asi vlastne fajn, lebo úprimne neviem, čo by som tu mal. Úprimne neviem, či je tu viacej možností a zábavných, že než skákať do vody. Nie, ona mi zobrala vodu. Občas sa tu tak priletia nejaké veci a ja teraz ste nutne to, čo bolo. Na nič. Objavujú jedla, ktoré nám môžu napomôcť a zrejme nie som jediná, ktorá to vie. Aj už je tu food, jedlo. No tak počkaj, jak chcem skočiť ale do vody najskôr. Počkajte. Ahoj, Dávid. Ahoj. Áno, práve je tu Dávid. Jo, pozdravte Dávida. Dávidko, teraz by si prosím mohol odísť, lebo točíme. Prečo? Teraz dlhšie nemôže, dneska bohužiaľ s nami nemohol točiť, ale v ďalších videách ho uvidíme. Koncov túto hru ani nevie hrať, tak sme to skúšali. Dopadlo to katastrofálne. Skôr na začiatku som hneď typol ja. Už sa budú dávať postele. Jo, za chvíľu je noc. Ja si tu môžem uložiť stan. Chápem. Akože nechápem na čo. Ani ja. Jo, ale môžeme sa šmyknúť. To berem. To jedlo a vodu si samozrejme tu dole musím šetriť. Jo, a ja... Jo, a teraz to trochu strihnem. Inak by z toho bolo 25-minútové video. Malý. Počkaj, stihneme sa vyspať do úplného. No nič, všetko vybavím ráno.
Môžem tam skočiť. A tam je voda. Ja to risknem. Rýchle pí. Pí tú vodu. A teraz potrebujem jedlo. Ja ale že rýchlo potrebujem to jedlo. Kde je tam až von? O, sakra. Dobrý nápad, pôjdeme na parkour. Bol to určite iba môj nápad. Absolútne mi s tým nápadom nikto nepomohol. Dostal som darovanú baterku. Jedlo. Tak to ma zachránilo. Pán, čo je? Ježiš, ja viem, čo to je. Nemôžem sa nájsť. Počkaj, ono ma to bude tlačiť? A prečo to nič nerobí? A nič, ja tomu môžem utekať proti, lebo to bolo vážne ľahké. Chcem si ešte zobrať. Už sme tu iba 8, tak to som teda vážne pro. Ale teraz to bude ťažké, lebo už sú tu tí najlepší z najlepších. Jej! Ja sa ujdám! Jej, tak to potom možno vyjde aj samostatný short. Vážne si to tu užívam, len by bolo fajn, by bolo obidva. To je vlastne čo? Parkour. Jo, a to je ten najťažší, čo je v tejto hre. A ide o najlepšiu vec. A ja si pre tú najlepšiu vec idem. Jump pružina. Wow, toto je už aj vážne ťažké. A toto sa mi zíde. Už mám všetky 4 pružiny, čo môžem získať. Ďakujem. Viete, čo je divné, že ja to točím. Má to byť samostatné video, než môj brat to furt. Ja to budem rabky. Ten som si rabala. Môžem. Čo? Užívam. Kde? Tu! Ale potrebujem jedlo. Kde je jedlo? Nikto nemáte food? Môžem napísať. Plus food. Plus food. Help me. Niečo tu spadlo a je to jedlo. OK, tak dobre. Dobre, tak to sa mi nikdy nestalo. Všetci spia, nikto není náhodou hore. By sa mu neušiel spacek, alebo by spadol niekde mimo. Jo, asi nie. Všetko v pohode. Čo píšeš? Fotky. Ešte napíšem P. Potrebuješ aj vodu. Ja potrebujem vodu, ja viem. Ja potrebujem veľa vecí. Ježiš, teraz kopírák práve odletel to tam. Yes! Zabila som ho! Ja som normálne niekoho zabila.
môj, nie! On mi to zobral. Flash flood. Voda. Fresh water, ja ju potrebujem, ale ja tam nemôžem. Risk. No nič, risk je zisk. Berem vodu a rýchlo utekám. Risk je zisk. Jo, a teraz v tomto prípade to bol... Úspešný už druhýkrát za sebou. Opäť sa zmenšuje kruh. Tak, toto je teraz vážne už o nervy. Banana. Jo, tak ja to nakloním sem. Ja potrebujem jedlo. Ja vlastne nič nepotrebujem, ja mám všetko vlastne ešte voľka, nie som po 50. Akože, ale jedlo ti ide dosť dolu. Water. Vodu. Vodu máme na 100. Ale jedlo máme na 69, ja potrebujem jedlo. No, nemáme, no. Flash food. Dobre, to všetci prežijú. Aha, tam práve pristal. Sandviče! Risk je zisk. Oplatilo sa. Vždycky, keď je potopa, tak je buď voda alebo sandwich. Vždycky toto potrebujeme najviac. Hej, A tam týpek si ešte ide preto. že či to riskneme. Kámo, ten týpek proste čo robí, sakra? Jestú tekvicu som získala. A už vediem. Lebo tekvica extrémne dlho vydrží, ak by nevedel niekto. Už by to prišlo. Ty vo, okej. To je nebezpečné. To je až moc, že nebezpečné. Dobrý. No, tak to sme nedali. Ak by ste chceli ďalšie videá z Robloxu, tak rozhodne lajkujte a uvidíme sa na budúce. A môžete mi napísať do komentárov, čo by som mohla najbližšie natočiť. Takže uvidíme sa a dúfam, že sa skoro uvidíme. Čau, čau. Počkaj. Skôr než odídeš, by som sa ti veľmi chcela ospravedlniť za dlhšie vymeškanie. Začala škola a teraz je celkom veľa práce, že som dlhšie nenatáčala. Sorry. Tak uvidíme sa najbližšie a čau.